Na Bratislavskej bývam. Ja na Bratislavskej triede. A ja som tam na Bratislavskej triede, počúvaj, na Bratislavskej triede býva. Jo, ja ju znám. Dokonca usmievať sa musíme. No to víš, že jo. To bude na Markíze večer, počúvaj. Počúvaj. Už 6 rokov nie som pre Šovčan, ale ja som si myslel, že ty si starý frajer. Na staré kapely. Olympiky, Elány. No tak na tom som vyrastal. No, odchovanec si, ne? Áno. Si vtedy bol dovastenec, alebo si mal staršie žiadstvo? No počkaj, bo my ideme tu na pivečko. Ty kde ideš? Ja tiež tu idem. Ideš? Na pivko. Takže vypijeme? No, ak mi kúpiš, tak hej. Počkaj, ja objednávam. Ale počúvaj, ja vypijem a tako zdrhám. Rozumieš? No ja som si všimol, že včera som tu bol a to pivo ma stalo zo 70 korún. To je reku, klovu. Počúvaj, keď bude veľa stáť... Kameru tam máš? Počúvaj, nie, on nás berie ako. Počúvaj, ja som myslel, že... Počúvaj, on nás berie ako do filmu. Bo ty budeš hlavnej úlohe so mnou hrať vo filme. A je to. Že čo my dvaja nepokazíme, to len dobre spávime. Poďme. No to poďme. Dobre, počuj. Jak sa voláš? Ja sa volám Štefán. Ty si dobre, ako? Ja som Jany. Janko a Štefán končia dnešný večer. Milé deti, milé detičky a rodičia milí, my končíme túto show. Áno. Preto, lebo Pišta a Jany sa potrebujú uvoľniť.